Čo je to colné konanie a ako u nás v praxi prebieha? Dnes sa budeme rozprávať o colnom konaní pre zásielky, ktoré majú hodnotu niekoľko stoviek až tisícok eur. Malé zásielky podliehajú jednoduchým colným konaniam, takže tie môžeme teraz vynechať. Budeme sa preto dnes baviť o predslievaní strojov, materiálov a väčšieho množstva tovarov, ktoré vlastne denne riešime. Colným konaním musí prejsť každá zásielka, ktorá prichádza z tretej krajiny, teda z krajiny, ktorá nie je členom Európskej únie, či už je to Čína, USA, krajiny Latinskej Ameriky či Blízky východ. Zo svojej podstaty je colné konanie vlastne úradný proces, pri ktorom colné orgány kontrolujú a vybavujú tovar dovážaný alebo vyvážaný do alebo z Európskej únie. Jeho cieľom je určiť správne zaobchádzanie, správny režim, vybrať správnu výšku cla alebo daň. Pri dovoze do Európskej únie je najčastejším cieľom pre bežného importéra dostať vlastne tovar do voľného obehu. Na to, aby sa tak stalo, sa v podstate musí podať colné vyhlásenie. Colné vyhlásenie podávajú colné deklarácie, ktoré väčšinou vy ako dovozcovia splnomocníte a my ako vaši prepravcovia pre vás radi sprostredkujeme. Pre podanie colného vyhlásenia sú dôležité niektoré dokumenty, ktoré treba predložiť. V prvom rade je to teda obchodná faktúra, ktorá obsahuje predávajúceho, kupujúceho, hodnotu toho tovaru, teda to, koľko bolo za tovar zaplatené, o aký tovar sa jedná a takisto koľko kusov, alebo teda aké množstvo ho bolo. Podobným povinným dokladom je aj packing list, alebo teda baliaci list, ktorý obsahuje zase údaje o množstve, balení, rozmeroch a váhe tovaru. Okrem toho je teda potrebné predložiť aj prepravný dokument, pokiaľ ide o námornú prepravu, tak napríklad bill of lading, alebo pri leteckej napríklad airway bill, alebo tzv. AVBčko. Takisto je potrebné nahlásiť aj HS kód, teda kód kombinovanej nomenklatúry, podľa ktorého je tovar zaradený v colnom sadzobníku Európskej únie. V praxi dovážame obrovské množstvo tovarov, takže každý si vyžaduje svoje špecifika a preto sa môže stať, že niektoré druhy tovarov si vyžadujú rôzne certifikácie, potvrdenie, veterinárne potvrdenia alebo nejaké povolenia na dovoz. Následne potom, ako colná deklarácia podá toto colné vyhlásenie, ono ďalej putuje v podstate colníkom na finančnej správe, ktorí všetky tieto dokumenty naštudujú, prejdú, potvrdia ich správnosť a rozhodujú o tom, čo sa bude ďalej s tovarom diať. Najlepšie je, keď už v tomto momente rozhodnú o tom, že tovar je prepustený do voľného obehu, ale môže sa stať, že teda budú tam aj nejaké námietky a tovar nemusia do voľného obehu pustiť. Či už je to kvôli chýbajúcim certifikáciám alebo nesplneniu podmienok, ktoré ustanovuje Európska únia pre niektoré druhy tovaru. Pokiaľ je reálny ten lepší scenár a tovar je prepustený do voľného obehu, tak v podstate v tomto kroku je vypočítané aj clo a DPH, ktoré je povinný importér uhradiť. Clo a DPH alebo tzv. Colný dlh sa uhradza priamo finančnej správe. Colný dlh sa uhradza na základe dokumentov, ktorý dostáva importér práve od colnej deklarácie a to je teda jednotný colný doklad, ktorý hovorí o prepustení tovaru do voľného obchodu a takisto aj príkaz na úhradu, ktorý teda hovorí o tom, kde, ako, kedy a koľko treba uhradiť colný dlh. Ako náhle je tovar prepustený, môže byť doručovaný a môže byť plne využívaný v rámci celého územia Európskej únie. Pokiaľ ale váš tovar nespĺňa niektoré zo špecifík, ktoré ustanovuje Európska únia pre daný tovar a colníci rozhodnú o tom, že prepustený nebude, je na vás, čo sa ďalej s tovarom stane. Každopádne nie je možné ho používať na území EÚ, nie je možné ho ďalej doručiť, ostáva v colnom sklade. A vtedy existujú možnosti, ako buď tovar vyviezť naspäť do krajiny, odkiaľ prišiel, predať ho niekde mimo krajín Európskej únie, alebo na vlastné náklady bohužiaľ zničiť. Preto je dobré, aby si importér naštudoval a presne zistil, čo pre jeho danú komoditu alebo tovar je potrebné pri dovoze do Európskej únie, aké podmienky má spĺňať, čo všetko
musí byť splnené tak, aby tovar mohol byť prepustený do voľného obehu. Často sa s takýmito problémami môžeme stretnúť pri citlivých tovaroch, ako sú hračky, ktoré sú určené pre deti a mali by byť alebo musia byť v 100% stave a musia byť bezpečné, alebo sú to napríklad vozidlá či motocykle, ale takisto to môžu byť aj rôzne druhy potravín. Preto je potrebné nielen za tovar bezhlavo zaplatiť kvôli tomu, že bol za dobrú cenu, ale naozaj je treba premyslieť si, čo idem dovážať, ako idem dovážať a či naozaj spĺňam všetky podmienky, aby vlastne v Európe už nenastal žiaden problém pri colnom konaní.